pomaly nám svitá, končí sa nočná smena. Čo ste tu dnes robili? Ja prekladala som, aj pomáhala s kuframi. Ja tiež, sme pomáhali s kuframi, prišli ľudia na autobusoch, tak sme im pomohli s kuframi a zaviedli sme ich na informácie alebo na cudzineckú políciu. A potom, keď si vybavili, čo im bolo treba, tak sme ich zaviedli do stanu, kde si mohli pospať, tak sme ich uložili a potom sme ich ráno budili. A prečo ste ich budili? No, nechceli, aby oni spali. Nie, proste museli ísť do autobusu alebo do vlaku. I'm Florian, I'm from Germany. I'm a volunteer for ADRA Slovakia here in the refugee camp of Michalovce. Do you feel any hindrance or some sort of language barrier? You're from Germany, right? Yes, sometimes. But we have lots of committed translators, so It's very nice. Som tu teda s Miškou a s Lukou, ktoré sú v Michalovciach už čtvrtý deň, tak porozprávajte nám, čo ste zažili. Jedno ráno sa nám stala taká vec, že sa zobudilo jedno dievčatko a nemalo vedľa seba mamku a začalo úplne plakať a proste prišlo za nami a hovorilo, že nevie, že kde je jej mamka, že dúfa, že neodišla proste tak, kde preč bez nej a tak. Som bola celkom rada za to, že môžem jej tak nejako pomôcť, že zavolať jej mamke a dohovoriť sa s ňou. Nakoniec sa mamka našla, bola iba tak si niečo vybaviť a nakoniec to dobre dopadlo. A čo bol pre vás najsilnejší zážitok? Asi vidieť tie spiace deti, ktoré proste prichádzali z autobusov a potom proste spali na lavičke alebo sa zobudili a boli zmetené a to bolo také silné. There are so many stories. I remember an older man who came here with his daughter and their little children. And he managed to get them successfully to Czech Republic. And he came back just 2 days ago to go back to Ukraine for his wife, who had a heart attack in Kharkiv. I think I will never forget the face of this man and his story. Je okolo 7 ráno a Eunika práve prišla sem do Michalovec. Eunika, aké toto zatiaľ je? Je toto zatiaľ také pokojné, takže som zvedavá, čo sa bude diať. Som nadšená a chcem pomáhať. Ľudia tu sa stojili a aj proste hovorili, aké to sú dobré ľudia. Proste oni tak pomáhajú a to je... Hej. To je dobré, že môžeme pomáhať ľudia. Kričí trošku. Fakt, všetci dobrovoľníci, že to je strašne super. Veľa sme tu stretli ľudí od Bratislavy až po východ, učiteľov a informatikov, technikov, proste všetkých. A je to fakt strašne super, že ľudia proste pomáhajú. A že tu panuje taká dobrá atmosféra, že sa všetci usmievajú, aj keď proste majú úplne dvojité kruhy pod očami, ale stále je to také dobre naladené. Dovoj mamu. Mamuj? Fotka mamuj? Ja. Co s ním? No? A čo si myslíš, že tu budeš robiť? Pomáhať nejak, môže s odnášaním vecí, kuframi, ľuďom môže niečo povedať, môže sa hrať s deťmi alebo sa na nich nejako usmiať a dať im nejakú takú pozitívnu energiu a náladu. Čau!